Pa-pa-pa-pauk! Moja čestný obyvateľ Hamuliakova ťa pozvoje na koncert 3.6. 5. júna brácho, Hamuliakové kultúr. Kultúrny dom, Mike Spirit, Suverén, Billy Holly, DJ Vec, Kali, Shami, MC, Busta Rhymes. Dneska bol Busta Rhymes a Sazo, práve tu sme. Ale v Hamuliakovi je 3.6. Mal by si tam byť. Určite by si tam mal byť. Slovensko-maďarský koncert. Bude tlmočník, dojde tam, vidíme sa. Maďarská pálenka. Eve, Eve.